plnom prísune, aby človek vlastne zistil, čo mu je a ako môže pracovať. Čiže naozaj to pôsobenie je dlhšie. Máme na to taký zaujímavý vzorec, že keď máte problém, ktorý ste si pestovali 5 rokov, vynásobte si to 12, dostanete ho v mesiacoch, to je 60 mesiacov. Vydelte si to 3, pretože v našej filozofii a v našom štýle pomoci sú 3 kroky, ako vyriešiť problém. Čiže tú 60 si vydelte 3, dostanete 20 a to je vlastne výsledok. Čiže 5-ročný problém si môžete týmito produktami vyriešiť za 20 mesiacov. Zdá sa vám to zarážajúco moc? Ale to nie je ani polovička z tých 5 rokov, čo ste na to trpeli. Môžete, je vo vašich rukách, môžete ten čas skrátiť o 1/3, o polovičku, o 2/3. Zase záleží len na vás. Podľa toho, či si rozmyslíte, v akom životnom prostredí žijete, čo si kladiete na stôl, či budete stále piť len chlorovanú vodu, v akom životnom štýle budete žiť, ako budete zvládať svoje emócie. Pokiaľ ste ochotní a schopní sa zamyslieť aj nad týmito ukazovateľmi života, je možné ten časový úsek skrátiť na tú 1/3. A naozaj by sa to dalo zvládnuť za tie 3-4 mesiace. Je to možné. Účinok liekov je výberový. To vidíme v tom, že keď máme špecialistov lekárov, tak máme aj špeciálne lieky. Keď idete k tomu lekárovi, tak on si nahodí do počítača vašu diagnózu a už má tam program, ktorý mu vyhodí lieky, medikamenty, ktoré riešia ten daný problém. A skutočne sú to lieky veľakrát výnimočne výberové, že naozaj pomáhajú len určitému orgánu, len určitej sústave, majú presne špecifickú dráhu pôsobenia. Naše produkty sú komplexné. A není jeden jediný medzi nimi, ktorý by sa dal jednoznačne použiť na jednu vec. Majú úžasne široký komplex a aj medzi čistiacimi je perfektný regeneračný účinok a medzi výživovými čistiace účinky, čiže skutočne dokážu sa navzájom ešte aj prekombinovať. Budeme potom hovoriť o tom, keď budeme hovoriť o jednotlivých druhoch týchto produktov, tak skutočne budete vidieť, že ten záber toho produktu je úžasne široký. Vedľajšie účinky je takisto veľmi zaujímavá kapitola, pretože bohužiaľ musíme smutne skonštatovať, napriek tomu, že za posledných 50 rokov farmaceutický priemysel nabral obrovský rozmach a chrli obrovské množstvo liekov, napriek tomu sa nejako alarmujúco alebo nejako extrémne nezlepšilo zdravie obyvateľstva. A naopak, vedľajšie účinky liekov sa vyštverali na 4. miesto v úmrtnosti. Čiže je to naozaj zarážajúca a vlastne fakt potvrdzujúca štatistika, že to umelé nemôže dať život. Závislosť psychická a fyzická je takisto veľmi zaujímavá. Rada spomínam moju kolegyňku, s ktorou spolupracujem a ktorá rada používa naše produkty v domove dôchodcov, kde robí sestričku. A nastal taký pre nich veľmi vážny problém. Možno, že ste sa aj vy s tým niekedy stretli u lekára, že ste prišli pred koncom mesiaca a povedal vám lekár, došiel mi limit, nemôžem vám dať lieky, alebo príďte na začiatku nasledujúceho mesiaca. Tak aj im sa toto stalo. A teraz si predstavte, že Turčianske Teplice je to 3. najväčší domov dôchodcov na Slovensku. Je tam 300 starých ľudí, rôznych lôžkové a proste imobilní a tak ďalej. Čiže naozaj obrovský problém, keď vám na 2 týždne stopnú prísun liekov. No a teraz čo ideme robiť? Ako to ideme riešiť? Nastane panika, nastane chaos, budú problémy. No, Hanka,
nerobila si z toho ťažkú hlavu, nakúpili lentilky, ale tie v kindervajciach, lebo tie sú menšie, rozdelili podľa farieb, dali babenkám do tých svojich krabičiek, spokojné, dostali svoje lieky, dostali to, čo potrebovali. Predstavte si, za tie 2 týždne nemali jedno jediné úmrtie, žiaden kolaps, žiaden zhoršený stav, žiaden prevoz do nemocnici, nič. Absolútne nič sa nedialo. Psychicky závislý človek, tak aj drogy sú na základe toho. Potrebujete ich. Hej? Ako náhle ich okúsite, už potom máte pocit, že ich potrebujete, aby ste upokojili aj dispečing, aj svoje telo. A je tá psychická a fyzická závislosť. Tu na to nehrozí. Môžete to jesť dennodenne a potom na rok na ne zabudnúť. Vôbec vám to nezmení životný chod, vôbec to nezmení návyky vašeho organizmu. Akurát možno, keď sa to vysadí úplne, tak zase začne človek pociťovať tie problémy, že stratil tú pomoc z druhej strany. Ďalšia zaujímavá kapitola je náš imunitný systém. Vieme, že imunitný systém vzniká v prvom rade už u matky a veľmi dôležitú časť si vybuduje počas prvých 3 rokov života. Vtedy funguje tzv. Detská dojčenská žľaza, thymus, myslím, že sa to povie aj u vás tak, ktorá je zhruba vo veľkosti 1/3 pľúc, tuto v hornej časti. Táto thymusová žľaza má 2 úlohy. Vyprodukovať alebo produkovať T-lymfocyty, ktoré prakticky sú stavebnou časticou imunitného systému, čiže prakticky vytvára sa váš imunitný systém a to, čo si to dieťatko za tie prvé 3 roky života postaví, tak vlastne z toho bude čerpať celý nasledujúci život. Čiže sú tie prvé 3 roky naozaj dôležité a bolo by úžasné a geniálne, keby to dieťatko bolo tie 3 roky aj kojené. No a druhé, čo tá thymusová žľaza vytvára, je enzym laktáza, ktorý štiepi mliečnu bielkovinu. Ale pozor, mliečnu bielkovinu materského mlieka, pretože mliečna bielkovina krávskeho mlieka je úplne iná a úplne enzym inakší ju trávi. Takže pokiaľ máte doma teliatka, kupujte krávské mlieko a pokiaľ máte doma detičky, tak buď ich kojte, alebo po odstave už im mlieko nedávajte, nemá to zmysel. A hlavne preto, že táto thymusová dojčenská žľaza medzi 3. a 7. rokom po ukončení prvého 7-ročného cyklu, budeme si ešte o tom bližšie hovoriť, úplne zaniká. To znamená, že jednoducho po 7. roku života neexistuje žiadny človečik na svete, ktorý by dokázal štiepiť mliečnu bielkovinu. To už je jedno akú. Hej? Takže skutočne sme jediné cicavce v prírode, ktoré po odstave pijú mlieko a máme potom aj také problémy. Takže ten imunitný systém si budujeme v prvých 3 rokoch života a potom je len na nás, aby sme si ho udržiavali. Aby sme si ho hýčkali a dávali naň pozor. Antibiotika spaľujú až 90% energie imunitného systému. Čiže úžasne oslabujú celý váš organizmus. Dokonca ako keby predstavte si to, ako keby sa vaša kostná dreň dostala do kómy. Čím dlhšie užívate antibiotika, tým dlhšie je doslova v latentnom spánku vaša kostná dreň, ktorá vám pomáha vyrábať lymfocyty a obnovovať imunitný systém a trvá podľa toho, ako je zasiahnutá, tak podľa toho sa dokáže regenerovať. Viete, že pri nejakých ťažkých onkologických ochoreniach transplantácia kostnej drene je posledný záchranný bod alebo posledný záchranný majak, o ktorý sa upierajú lekári, aby tomu človeku dokázali ešte pomôcť. Pretože tým, ako na toho človeka pôsobili tú jeho kostnú dreň, natoľko zdevastovali, že už nie je schopná absolútne nič produkovať. Takže skutočne treba si rozmyslieť, pretože to antibio je naozaj proti životu. A veľakrát kvôli jednému stromu vypálime celý les. Takže
tiež si to treba rozmyslieť, čo človek, po čom siahne. A pôsobenie našich produktov a obrovského množstva biologicky aktívnych doplnkov je práve na ozdravovanie, na urýchlenie obnovenia energie. A zase sme pri tej energii, hovorili sme o tom rozložení. Pokiaľ je v tom život, pokiaľ je v tom energia, tak môže živému živé, zo živého živé. Tak môžete obnoviť tú energiu veľmi rýchlo, môžete zregenerovať tú kostnú dreň, pokiaľ jej ponúknete niečo živé, niečo, z čoho sa môže nadýchnuť a z čoho môže čerpať. Ďalšia zvláštnosť alebo ďalšia zákonitosť, ktorú mnohí ľudia nepoznajú, alebo ktorú doslova ignorujú a nič im nehovorí, sú naše orgánové hodiny. Žijeme predsa v nejakom časopriestore, sme vo vesmíre, naša planéta má presný chod, má svoje dráhy, je to absolútne presné, doslova milimetrové, stačí malá odchýlka, už by bol obrovský problém v celom vesmíre. Takže je úplne naivné si myslieť, že človek je niečo mimo. Sme síce na takom pomyslnom vrchole pyramídy, a je to naozaj pravda, sme najdokonalejšie Božie dielo, aké dokázal stvoriť, ale to neznamená, že pre nás neplatia zákony ako na každú inú živú hmotu, ako na každý iný živý organizmus. A naozaj platia. Orgánové hodiny sú veľmi dôležité a presné. Nepoznajú zimný, letný čas. Pokiaľ sa na to pozeráte v období, keď ste posunuli hodinky o hodinu dopredu, tak si tu pridajte, nebude od 3. do 5., ale bude od 4. do 6., pretože orgánové hodiny nepoznajú európsky čas, im je úplne jedno, kde na planéte žijete a v akom časovom pásme sa nachádzate. Dôležité sú kozmické hodiny, ako tam vychádza a zapadá slnko a podľa toho sa organizmus prispôsobí. Čiže skutočne tieto orgánové hodiny sú absolútne presné a nedajú sa ničím oklamať. Čo znamenajú tieto čísla? Je to čas, kedy tento orgán, ktorý je tam vyznačený, alebo sústava, ktorá je tam vyznačená, pracuje na plné obrátky. To znamená, že je v maximálnom výkone. Samozrejme stále, napríklad srdiečko stále pracuje, žalúdok stále nám niečo, kedykoľvek do neho niečo dáme, tak je schopný to spracovať. Ale toto sú hodiny, kedy pracujú tie orgány absolútne naplno, sú v maximálnom výkone. Keď to preklopíte o 12 hodín na druhú stranu, dostanete čas, kedy ten orgán spí. Je v totálnom pokoji, regeneruje sa. To znamená, že potreboval by pokoj. Ani vám nie je príjemné, keď váš spánku niekto zobudí. A takisto reaguje aj ten orgán, pokiaľ on oddychuje a vy zrazu od neho chcete, aby bol aktívny. Hej, takže treba si rozmyslieť, alebo treba cielene užívať nielen body, ale aj lieky. Pokiaľ vás lieči lekár a dáva vám niečo na pečeň alebo na pľúca, tak mali by ste to brať v tej hodine, kedy sú tie pľúca, alebo teda ten žlčník, alebo tie játra, tá pečeň aktívna. Pokiaľ chcete podporiť činnosť. Čiže v týchto hodinách berieme produkty, pokiaľ chcem podporiť činnosť toho orgánu. Pokiaľ chcem mu pomôcť pri regenerácii, tak ich podávam vtedy, keď ten orgán spí. Pretože keď spíme, tak rastieme alebo liečíme sa. Predpokladám, že naše orgány už všetky dorástli a už sa môžu jedine liečiť a regenerovať. Čiže pokiaľ ten produkt podáte vtedy, keď ten orgán spí, keď oddychuje, keď je proste v pohode, v kľude, tak vtedy naozaj môže prijať tie látky a veľmi rád a ochotne ich prijíma, keď je prakticky nastavený na príjem. Tie hodiny sú naozaj veľmi zaujímavé. Keby sme si ich mohli prejsť po kúsičku, medzi 3. a 5. sa zobúdzajú pľúca, naplno pracujú. Naozaj, spomente si, a možno, že poznáte niektorých fajčiarov, ktorí o 4. ráno fajčia na balkóne, lebo ich to zobudilo. A aj astmatici
astmatikom je táto hodina veľmi dôverne známa. Medzi 5. a 7. hodinou sa vyprázdňuje hrubé črevo alebo má tendenciu. Pokiaľ by ste boli ranné vtáča a pred 7. by ste stali, určite by sa vám vaše hrubé črevo odvďačilo tým, že by sa veľmi vďačne vyprázdnilo. Pretože je to skutočne ideálny čas, keď by sa malo to hrubé črevo vyprázdniť a vtedy mu to najlepšie ide, lebo je v maximálnej aktivite. Pokiaľ tie hodiny prespíte, tak vlastne tú najväčšiu aktivitu premrháte na spánok a tým, že prakticky nemôže tú svoju aktivitu aj spraktizovať tým, že vás vyprázdni, tak zase len zaťažujete tento orgán a môže sa vám to vypomstiť v neskôršej dobe. A pokiaľ naozaj človek aspoň do tej ešte takú hodinku, dve potom nemá pravidelné vyprázdňovanie, tak skôr alebo neskôr sa to objaví zápchou. Čiže má problém to hrubé črevo sa vôbec vyprázdniť. Toto je veľmi zaujímavá hodina. Medzi 7. a 9. hodinou ráno pracuje naplno žalúdok. Možno, že ľudia po tejto informácii prídu k záveru, že je to najvhodnejšia doba, aby ste sa dobre naraňajkovali. Je to zase pravda len z polovice. Pretože medzi 7. a 9. hodinou ráno pracuje žalúdok na plné obrátky a všetko, čo sa v ňom vytvorí, všetko, čo sa v ňom vymága, sa dostane samozrejme cez dvanástnik do tenkého čreva a doslova vypláchne, vyčistí vám tenké črevo a pripraví ho na príjem ďalšej potravy. Pokiaľ vy tieto šťavy, ktoré ten žalúdok má prichystané a keď pracuje absolútne na plné obrátky, spracujete a využijete na to, že musí tráviť to, čo ste dali do seba, nemá vaše telo čím prečistiť a prepláchnuť tenké črevo a máte problém. Pretože pokiaľ sa to tenké črevo neprepláchne, no tak aj vy, keď nebudete umývať nejakú chodbu, časom sa zaniesie a v tenkom čreve sa spracúva 95% všetkého, čo do seba dáte. No a pokiaľ máte to črevo znečistené, tak sa vám toho toľko nevstrebá. A prakticky v stolici ostáva viacej toho, čo dokážete spracovať. Čiže rozmyslieť si. Pretože okrem týchto orgánových hodín má telo ešte ďalšie 3 základné biologické cykly, podľa ktorých naše telo pracuje. Sú v kompenzácii a v súlade s týmito orgánovými hodinami a sú to veľmi dôležité 3 8-hodinové intervaly. Prvý interval je od 12. hodiny na obed do 20. hodiny večera. Je to interval prijímania, čiže vtedy je naše telo pripravené a ochotné spracovať všetko, čo do ňoho dáte. Ale to neznamená, že o 8 hodiny večer, keď mám prestať prijímať, položím lyžicu a dojedol som. To je mylné. O 20. hodine má byť uzavretý žalúdok, prázdny. To znamená, že si veľmi dobre musíte rozmyslieť, čo zjete. Pretože ovocie alebo zeleninový šalát sa vám udrží v žalúdku tak pol hodinu. Ale mäso, a ešte pokiaľ to nevhodne skombinujete, sa trávi 6 až 8 hodín. To vám gastrológovia vedia porozprávať. O tom by mohla byť ďalšia prednáška. Čiže pokiaľ mienite zjesť mäso, treba ho zjesť hneď na obed do tej 12. aby sa ten žalúdok do tej 20. hodiny vyprázdnil a uzavrel. Pretože až vtedy, keď je žalúdok prázdny a uzavretý, až vtedy začína ďalšia fáza a to fáza vstrebávania. Čiže od 20. hodiny večera do 4. hodiny rána je fáza vstrebávania. Čiže všetko, čo vaše telo dokáže využiť, všetko, čo použije, všetko, čo je schopné priniesť mu osoch, povyberá si z tej stravy, z toho, čo ste mu ponúkli, a od 4. hodiny rána do 12. hodiny na obed
je fáza vylučovania a čistenia. A tu robí človek najväčšiu chybu. Viem, že už staré mamy nám hovorili, že raňajky zjedz sám, s obedom sa rozdiel a večeru daj svojmu nepriateľovi. Však sa na to pamätáte. Aj to je veľká pravda. Ale zase si ju človek preonačil na svoj obraz tak, ako mu to vyhovuje. Nechce počuť celú pravdu. Ja tiež vám nechcem povedať a nechcem nútiť, aby ste do 12. hodiny nič nejedli. Jedzte koľko chcete a čo chcete, ale živé. Enzymaticky živé. To znamená, čokoľvek, čo nepotrebuje zobudiť vašu zložitú tráviacu sústavu. Pretože pokiaľ zjete čerstvé ovocie alebo zeleninu, na to úplne stačí tie šťavy, čo sa vytvárajú v tom žalúdku. S tým si vaše sliny a váš žalúdok hravo poradí a perfektne to využije ešte na prepláchnutie toho tenkého čreva. Čiže ešte pomôžete tomu telu, aby sa perfektne očistilo. Ale pokiaľ zjete čokoľvek chemicky alebo tepelne opracované, na to už žalúdok nestačí. Musí zobudiť slinivku brušnú, musí zobudiť žlčník, pretože si nedokáže, ak zjete na ráno praženicu z vajíčok, tak s tým si jednoducho žalúdok nemôže poradiť, na to potrebuje žlčníkové šťavy. Čiže už sa zalarmuje celá tráviaca sústava a to znamená stop vylučovaniu. Pretože zachovanie života je v prvorade a váš organizmus veľmi dobre vie, že ako náhle sa najete a voľačo sa dostane do žalúdka, tie šťavy, ktoré to začnú rozkladať, sú úžasne agresívne a okamžite to potrebujete spracovať, lebo keby to tam bolo dlho, začne to kvasiť a začnú obrovské problémy. Čiže naozaj v rámci zachovania života sa zastaví proces vylučovania a čistenia a začína sa roztáčať kolotoč trávenia, pretože aby ste sami seba neotrávili. Dá sa to zvládať. Veľmi dobre sa to zvláda do toho 21. roku, keď naozaj organizmus ešte rastie a dokáže bojovať na viacerých frontoch. Ale potom už začínajú problémy, pretože to telo jednoducho nezvláda. A pokiaľ mu nepomôžete, tak mu aspoň nezavadzajte. Takže naozaj treba si rozmyslieť, raňajky dobre, bohaté, ale živé. Urobte si ovocnú misu alebo šalatovú misu a urobíte zadosť a obrovskú službu svojmu telu. Nemusíte sa báť. Ja mám brata drevorúbača a skúsil si to. Pracuje s motorovou pilou a presvedčil sa, že ten falát slaniny a chleba není základom. Prestal sa potiť, nebol unavený a o mnoho lepšie sa mu pracuje a tvrdo maká v hore, takže dá sa to. Nemyslíte si. A väčšina z vás stejne sedí pri počítači a tam sa to dá úplne perfektne zvládnuť. Ďalšia taká zaujímavá hodinka, kedy na plné obrátky pracuje srdiečko. Teraz, keď si to ešte posuniete o hodinku ďalej, čiže medzi 12. a 14. hodinou, no kedy väčšina z vás pije kávu? No po dobrom obedíku však. No, srdiečko pracuje na plné obrátky. A vy do neho ešte vrazíte kofeín. No bodaj by ho neporazilo. Skutočne je to extrém na extrém a to srdce je vybičované do krajnosti a potom sa nečudujte, že zlyháva. Vyprázdňovanie tenkého čreva alebo aktivita tenkého čreva, prakticky polovičné štádium v čase prijímania, takže teda začiatočné štádium času prijímania, čiže veľmi dobrá aktivita, tenké črevo pracuje na plné obrátky, čiže keď sa hodinku predtým najete a do hodiny to opustí žalúdok, tak v tom tenkom čreve, ktoré je v maximálnej aktivite, sa to nádherne spracuje a naozaj dokáže to tenké črevo vyčerpať a vycucať z toho, čo ste mu dali 95% a dokáže to použiť na tvorbu svojich orgánov a podporu svojho zdravia. Toto je takisto veľmi zaujímavá hodinka, vtedy nám perfektne pracujú ľadvinky a veľmi dobre sa prijíma vápnik, budeme o ňom hovoriť viacej, takže je to veľmi dôležitá hodina u nás. No a veľmi zaujímavá hodina, na ktorú by som chcela upozorniť, je 21. a 23. hodina.
Sú to tzv. 3 ohrievače. To nie je orgán, to by ste ťažko hľadali v našom tele. Sú to energetické centrá, ktoré máme v tele. Prvý ten ohrievač je 3 prsty pod hrdlovou jamkou, druhý ohrievač je 3 prsty nad pupkom a tretí je 3 prsty pod pupkom, veľmi blízko prvej čakry. Čo to znamená? Sú to 3 energetické centrá, cez ktoré je človek napájaný na vesmír. Tak ako sa modlitbou môžete spojiť s Bohom, sú telepatii, ja neviem aké všelijaké metódy, techniky, proste tak sa naše telo dokáže napojiť na vesmír, na informácie z vesmíru. Je to zaujímavé a málo ľudí tomu verí, ale skúste to, uvidíte. V tomto čase sme naozaj cez 3 ohrievače schopní a ochotní prijímať všetko, čo dostávame z druhej strany. Naše telo je doslova otvorené ako kniha. A všetko, čo sa dnu dostáva, padá úžasne hlboko. Čiže aj keď v tom čase pozeráte nejaký krvák alebo nejaké nepríjemné správy,